Hello, dobrý deň. Tak, máme tu zase nejaký ten ERE Playoffs, keďže zo včera tam uverejňujem United States, tak mi to došlo také pekné rovno tam šupnúť samozrejme aj Eagle, aby to bolo pekne k sebe, keďže mi došiel Eagle do mailu s ERE Playom. Musím povedať, že tí 11 sa celkom rozbehli v tere, samozrejme to bolo podľa očakávania, pretože ľudia, ktorí to hrajú už dlhšie, alebo majú poskúmané proste týry klasické až po tú desiatku, tak samozrejme pre nich tie jedenáctky sú niečím novým. Dokonca existuje ešte stále nejaká skupinka ľudí, ktoré tie jedenáctky nehrala doteraz. To znamená, aj napriek tomu, že boli na zapožičanie a dali sa vyjazdiť misie na ne a vedeli ste si ich poskúšať, je stále veľká porcia ľudí, ktoré fakt akože túto činnosť nevykonávali. Takže netušia, čo sú to za loďky, netušia, čo kupujú. Samozrejme, ich nákupná cena je tak obrovská, že nie každý si môže dovoliť kúpiť rovno 2, 3, 4 loďky. A dokonca včera, kto bol u mňa na streame, videl, že ja som ledva naškrábal vlastne len na tú jednu. Na druhom účte samozrejme, aj s modulami. Na hlavnom tam bolo fajn, ale tam bolo 500 000 000 kreditov, takže tam to bolo z čoho kupovať. Takže je to také zaujímavé, ekonomicky sme si to vysvetlili takisto v updateovom videu, ako vychádzajú fyzicky tie loďky bez nejakých kamufláží, ktoré by dávali navyše kredity, znižovali opravy a podobne, keďže vlastne vieme, že tie opravy a všetko to znižovanie vlastne tých cena oprav z klanu sa nepočíta, základná kamufláž, aj keby to bola perma kamufláž za dublony na tier 11 samozrejme neposkytuje ten istý bonus ako typ 20 kamufláž na desiatke, to znamená typ 20 má minus polovicu za údržbu a plus 20% kreditov. Táto sranda má tieto dve štatistiky vynechané na 11-kách, je tam len v úvodzovkách len 150% plus zabitku. To znamená, normálne je tam stovka na tej desiatkovej, na 11 tam máš 150%, ale žiadne ekonomické bonusy. Takisto sa vám neráta ani klanový bonus, takže v podstate 11 majú plnú cenu opravy. Absolútne plnú, tak ako bola písaná. 360 000 za hru. Vrátanie toho, že teda treba si uvedomiť, že sa rátajú aj výstrely, granáty, lietadla a blablabla. To znamená, brutálne nám vyšlo, že samozrejme lietadlovky majú obrovitánsky proste prúser v tomto, pretože lietadlové lode dostávajú mínus aj za lietadlá, ktoré vlastne použijú. To znamená, ako náhle zhodíte torpeda, zhodíte bomby, tak každá jedna tá letka sa nám doslova narátava. Takže je to celkom akože drahá záležitosť, dokonca mám taký dojem, že nám to vyšlo v jednej hre okolo, myslím, že za 20 minút lietania mi to vyšlo, tuším, neviem teraz, či 190 000 alebo koľko tam, 180 000 bolo, tuším. Bolo to fakt hodne veľa. Eagle oproti United States, keď teda sa budem baviť o konkrétnej lodi, United States má samozrejme v základe má šupnuté letky rakety hvárové, to znamená hvary, tie 127 mm, tuším, raketky, to je základ ako keby Midway, plus hečkové dive bombery, to je zasa z Midwayu, nemá ale torpeda, vylepšené špeciálne letky má bitevníky, ktoré sú už tie s raketovým pohonom, alebo teda tým, bože, teraz mi to vypadlo, ale viete čo hovorím, tie rýchle lietadlá, možno si na to spomeniem, aký je to pohon, možno ma to normálne doslova až napadne za chvíľu, čo som vlastne chcel povedať, ale bolo to fakt inteligentné, v mojej hlave to znelo dobre a potom mi to tak nejak akože vyšumelo. Teda prúdový pohon, tak? Pardon. No je to vrtové lietadlo, áno, to lietadlo s prúdovým pohonom. Takže United States má vlastne špeciálnu letku prvú s prúdovým pohonom, ďalšie dve má akože prídavný prúdový pohon. Takže prvá letka od United States letí 341 uzlov, a ďalšie dve letia okolo 270-280. Za to Eagle má všetky lietadlá, tieto Canberry, všetky sú vlastne rýchle, to znamená Eagle má v základe torpeda a tie kobercové nálety bombami ako má Audacious, klasika, ale do toho má vlastne torpeda, bitevníky a
Dive bomby má všetky tieto kamberácké, to znamená všetky tri letky má zrýchlené na maximum. Jedno upozornenie, to už som hovoril aj na replay, to ukazuje divne, on mal zamerané. Upozorňoval som na to aj na streame, ale to si samozrejme musíte vyskúšať sami túto skutočnosť. Ako náhle letíte s tou super rýchlou letkou, v odzvukách super rýchlou letkou, pretože normálne lietadlá v tejto hre chodia od, ja neviem, 140 do 220 pomaly s boostom. Tieto nové letky idú až 340 povedzme, alebo nad 300. Nech sa teda akože dohodneme na tom čísle. Nevýhoda lietadiel, ktoré letia maximálnou rýchlosťou, tieto super rýchle, je tá, že ich neviete správne točiť, to znamená samozrejme, nakoľko máte vyššiu rýchlosť, tak polomer otáčania lietadla vo vzduchu je obrovitánsky. Treba si na to dať fakt strašne veľký pozor, pretože pokiaľ chcete správne naletieť na cieľ, tak treba proste buď ísť najprv spomalenie, alebo to trošku stiahnuť, vidíš to, 360 idú tie bitevníky, to je ako rýchlejšie ako vlastne od United States. A tým, že furt drží vlastne ako keby ten speed boost dopredu. Vidíš, teraz spomalil, teraz zrýchlil. No a práve ten drop je taký akože veľmi, veľmi zvláštny na tom. Nebolo bohužiaľ vidno, pretože nedropli sme. Tie letky a celkovo hodnotenie tých super lietadlových lodí boli slabšie. Zmenilo sa to počtom lietadiel na tých superletkách. Musím povedať, že je to de facto zmenené akože k dobrému. O, pekný drop, pekne, Amageli dole. Pokiaľ čo sa týka toho využívania, ja som taký dozasekávaný, lebo doteraz som tu 14 dní streamu akože sa do mne podpísalo, ale musím povedať, že letky sú v tomto prípade, pokiaľ to hráte rozumne, to znamená, používam normálne lietadla, štandardné letky, ako na normálne desiatkové lietadlovky, ich používam štandardne. To znamená, zapálim si cieľ, zafladujem si cieľ, hej, aby chytil flooding alebo zapálenie. Ako náhle sa mi ten cieľ uhasí a mám nabitú tú super rýchlu letku, samozrejme je to pre mňa úplne ideálne, pretože vďaka tej super rýchlej letke viem veľmi rýchlo nabehnúť na toho enemáka a rovno po uhasení prvého ohňa a podobne viem samozrejme mu tam šupnúť ďalší ohník, takže je to dobré. To čo sme tu práve, Feďo nám to tu trošku ako nevychytal, svieti mu lietadlovka nakoniec a všetci ho tam strelajú. No toto budú torpeda, ktoré sa neaktivujú. Všetci mu palia po lietadlovke, lebo jeho lietadlovka je ešte pred Shikishimou a Satsumou. Takže on potrebuje sa zbaviť Ostera, ktorý ho spotuje. No, Oster si bude musieť nabehnúť do torped. Torpeda z audáciu sú u odzovka alebo z iglu sú veľmi, veľmi pomalé, takže ako torpedku netrafil, stále svetí na to malé dedlo, vidíš to? Toto sú samozrejme rakety. Rakety majú úplne iný drop, ako má United States. Tieto rakety idú ako keby jak to mám povedať slušne. Pokiaľ bude vidno ten drop, tak si to všimnete. Oni nejdú úplne bežne, oni idú také, že jeden rad, druhý rad, tretí rad, ak strieľa tie rakety postupne. Takže tiež to treba ako keby predmieriť. Toto sú veci, ktoré si akože fakt treba oskúšať fyzicky v tej hre. Replay, bohužiaľ by som musel prepínať zobrazovanie, aby to bolo vidno dobre. Ešte tu máme Daringa. Neviem, či teda zhadzuje to neskôr, alebo len ten replay to tak ukazuje. Neviem vám povedať, pretože možno je aj to. Prežil so šťastím. Musím povedať, že veľa som o tom Iglovi nerozprával, lebo som o ňom rozprával strašne vo videu, keď to ešte len prichádzalo do hry. Keď to bolo na teste, neviem či to bolo v ranketoch alebo kde, tak tam som sa o tých ľuďach fakt rozprával strašne veľa. To bol pekný drop. Takže na každú jednu tú super lodičku už mám dávno urobené video, takže dá sa pozrieť čo je čo. Fajn, výborne, pekne to ten Tom tam trafil. Teraz by som možno skôr hodnotil ten gameplay taký, že to čo robí s tou lietadlovkou, že naháňal dedečka,
robil dobre. Musíte teraz ich nahnať preto, aby nesvietil, hlavne on sám, ale vidíš to. Yamagiri uteklo, malo tam Daringa z Reinu, takže ako tej Daringa samozrejme Gambolda je lepší. Plus to, že tam má dve bitevky, potrebuje ich ochrániť a hlavne sám nesvietiť. Ale od začiatku naletával na dedečka, takže zase robí tú veľmi užitočnú prácu, ktorú normálne lietadlovky by mali robiť, takže ako fakt je to dobré. Musím povedať, že týmto spôsobom je to fajn. NMAcká lietadlovka United States sa snažia sa toho Daringa chrániť, lebo naháňa a Magiri vidia, ak tam ide s tými lietadlami. No, ochrana funguje. Není v smoku tá loď. To je vidno, že tá loď nebola v smoku, pretože mu svietili lietadla. Takže keď ti svietia lietadla, znamená, že tá loď tam nie je. A lietadla neuchrániš pred stíhačmi healom. To stíhače ich zabijú na 100%. Takže nie je to úplne jednoduché. Teraz vidíš, jak je to spomalené, ak to točí. Vidíš, že nepoužíva ten boost. Teraz ide s tým boostom. To je práve tá sranda. Vidíš, akú rýchlosť toho kostely. Tohle proste naberú šialenú rýchlosť a idú. Toto je na nich dobré, že vedia sa presunúť tie rýchle letky okamžite zo strany na stranu v podstate. Jako nič tu neletí tak rýchlo, ako aktuálne lietadlo z Eagle. To, čo je na tom samozrejme to špatné, alebo to horšie je to, že práve tie rýchle letky nemajú až taký veľký damage. Oni si to dávajú, tie torpeda sú zvýšené teraz, aj len tie bomby sú. Bomby sú také kadejaké, jak ti poviem, keď ja to teraz možno poviem o United States, lebo tak to video tam bude skôr gameplayové, čo je na nete aktuálne. Normálne bomby, dive bombery z Midwayu, dávajú s legendárnym modulom zvykli dávať 25 000 na drop. To je samozrejme strašne, strašne veľa, plus veľa ohňov a všetkého možného. Keď si legendárny modul nemal, tak tie dropy boli 10, 14, 15 000. Teraz tieto lietadlá v podstate, ktoré sú ako na superletke, povedzme na United States, dávajú, včera sa mi podarilo, mám taký dojem, tuším 17 000 drop alebo tak nejak. Každopádne majú úplne iné zhadzovanie. Tieto lietadlá z britské, z Audaciusu alebo teraz z Eagle, samozrejme to kobercové, tých bombe tam presne preto tak veľa, pretože majú nižší prerast. To znamená, oni aj keď naletíš na bitevku, väčšina z nich buď neprerazí palubu, lebo na to nemajú proste penetráciu, sú slabšie tie bomby. Samozrejme proti ľahko opancerovaným cieľom typu DDčka a križníky sú výborné, ale proti tým v podstate veľkým cieľom sú neúčinné. To je práve to, že keď si porovnáš lietadlovky 1, 2, 3, 4, 5, 6, koľko ich tu je v tere, tak každá tá lietadlovka má niečo navyše a je možno okrem nejakého toho gimmiku pri nejakých situáciách je veľmi ťažké povedať, ktorá je povedzme, že najhoršia, pretože ja osobne mám najradšej teda Midway, lebo Midway mi poskytuje ako keby tú všeobecnú, všeobecne sa mi hrá s Midwayom najlepšie, čo sa týka toho, že práve tie hečkové bomby nie sú závislé na tých uhloch alebo na tom, kam to dopadne, stačí, že to zapálí. To sa ti samozrejme takéto niečo nestane na Richtofenovi, kde musíš priamo dobre dropovať tie AP bomby. Takisto ti takúto vec proste vynechá Audacius, kde tie bomby, aj keď dobre trafíš, tak neprerazia. To keď si porovnáš tieto základné veci, tak si povieš OK, je to fajn. Do toho Nakimov, on tie bomby v podstate má z boku zhadzované, to má tie ski bomby, to isté Emailban. Tie ski bomby sú fakt stavané na to, že ideš niekomu do broadsideu a zhadzuješ ho do broadsideu, hej. To není, vidíš to teraz, jak to zhadzuje tie bomby, hej, vidíš? Teraz mu dal pekne, musím povedať, krásne. Ale zase ste videli, ako to hodilo tie bomby, že to nedopadá na jedno miesto, je tam obrovský, tá elipsa je fakt veľká. Keď to chceš drop tu, nehádžeš sa to tak ľahko, takže zase na druhej strane Bakuriu, keď ti dovolí situácia, veľmi silné rakety, extrémne silné torpeda, veľmi veľa torped letké. AP bomby, pokiaľ trafajú tie citadely, to znamená, máš tam výborný hit do DDčka. Máš tam vlastne križníky, kde to dopadáva, dáva to strašné bomby, to isté dobité viek, to dáva strašné bomby.
Len sa treba naučiť, aké výšky správne dropovať a pod akým uhlom, aby to pekne dopadlo. Takže tým pádom tá Hakoriu sa hrávala skôr práve na klanovkách, presne kvôli tomu, že jej úloha bola zabíjať skôr zakempené lode a hlavne Hakoriu mala obrovskú výhodu v spote, to je to, čo som spomínal. Pokiaľ letadlovku postavíte na spot, tým pádom tie torpeda mali spot 6,6, to znamená všetky tie dlhé avry 7-kilometrové ste preleteli bez toho, aby vás tá enemácká lodička spotla. Takže proste mali ste veľkú výhodu, preto Hakoriu sa hrávala proste na klanovkách. Bola jasná voľba. Richtofen, tie AP rakety, dobrocajdu, potrebujete nachytať proste ľahké ciele, ľahko pancelované ciele dobrocajdu. To už sa dneska proste nedieje tak často, pretože tí ľudia už vedia, čo na nich letí. To znamená, vy už dneska nechytíte mozku na brocajd, že na Tomáš 12 Citadela ideme ďalej. Je to ale zase veľmi dobré napríklad do klanoviek, alebo teda pardon, do rankedov, pretože pokiaľ tam bola lietadlovka versus lietadlovka, tak práve Richtofen vďaka tým mape, aké tam vedel práve tú jenomackú lietadlovku, pokiaľ to bola lietadlovka normálna, to znamená nie dá sa druhý Richtofen, tak je vedela narvať strašné bomby do brocajdu práve ape raketami a tým pádom fakt akože odpaliť jenomackú lietadlovku za pár minút a tým pádom lietal sám na tej mape. Immelmann pri plane managemente v podstate má nekonečné lietadla, niečo ako Kaga. Pokiaľ vždy vyhodíte prvú letku alebo ten prvý drop, si predropnete, tak automaticky proste fakt máte čím lietať až do konca hry. Roosevelt je proste kategória sama o sebe, on má sice šialene pomalé lietadla, ktoré ale vďaka tomu práve čo má Roosevelt, že sa nemusíte vrácať na lietadovú loď, tie letky sú obrovitanské, takže vždy si počkajte 30 sekúnd, dropnete to znova, takže vám presne vynechá celá táto časť tie lietania hore dole naspäť na loď a podobne. Tak samozrejme, keď nájde osamotenú loď, tak je šialene silný. Zasa mega veľká nevýhoda zas v tom, ako náhle vás niekto proste chytí, dojdete do zhlučiku lodi, alebo teda do zhluku lodi. Tým pádom nemáte ako skovať tú letku, nemáte si to ako veľmi pridropnúť, tak aby vám to proste vyholo lepšie. Tak tým pádom tá letka proste chytí dva flaky a tá letka celá padne a môže mať chudne 50-60 tisíc zapečiek, takže nie je to také jednoduché zasa. Každá tá lietadlovka má niečo, tieto super lode sú zasa výborné práve na to, že síce tie základné letky majú tie svoje, také tie ako keby slušne použiteľné, ale práve tieto zrýchlené lietadla sú práve dobre určené na to, že ako náhle ten cieľ vykoná nejakú akciu proti vám, v podstate v rýchlosti sa zahasí, vidí, že tá rakety ak nalietávali postupne, a v rýchlosti sa zahasí, opraví si požiar, teda opraví si záplavu a podobne. Vy vďaka tej super rýchlej letke tam doletíte a vrátite mu to okamžite po boerku, to znamená, máte velikánsku šancu si práve na ňom spraviť doslova to, čo sa to hovorí, ten damage zadarmo, keď mu dáte ten permaoheň, permazáplavu, to znamená R-ko použité, tým pádom nemá to ako opravovať, prípadne keď si stlačí hill, tak aj tak vám nabieha stále damage. Na to sú tieto super lode dobré. Či je lepší United States alebo Audacius, to je sa samozrejme presne podľa toho, akým spôsobom, v akej hre hráte, pretože obidve lode sú svojím spôsobom dobré aj v tých desiatkových verziách. Teraz to bude vidno, Audacius, tie bomby na United States. Vidíš to, jak mu to prerazilo palubu. Keby to bolo opačne, tak to tak nie je. Máme koniec hry, pretože práve Audacius má v strede paluby pancier, čo United States nemá, takže to sú zase tie srandy, ktoré, preto hovorím, veľmi ťažko sa hodnotí. Vždy tým, čo som vymienoval lietadlovky, som chcel povedať tú pointu a poviem to pri endscreene. Vždy každá lietadlová loď má iný spôsob, akým naháňa ten damage, alebo na čo je vlastne dobrá. A nedá sa to vždy odhadnúť správne, alebo takto. Neznamená to, že v každej hre si dovolíte spraviť maximum, čo vám to dovolí. Vždy to záleží od hernej situácie, od toho, čo vám dovolí samotný nepriateľ alebo super. Takže tie lode vo všeobecnosti nie sú zlé, veľa ľudí ich považuje za veľmi OP alebo prebustené, ale zase na druhej strane fakt treba vedieť, kam letíš, ako letíš, aký máš výzbroj na tom lietadle, na danej lietadlovej lodi, aby si spôsobil čo najväčší damage. To je také isté, ako keby ste mali bitevku, strieľate na nejakú loď a viete, že keď budete strieľať čelne, keď sa nebavíme o Yamate a Shikishime, tak viete, že čelne tomu veľa neurobíte, ale ako náhle vám to otočí broadside, tak viete, že dáte masívny damage. Lietadlové lode sú v tomto proste dobré, že si jednak viete vybrať cieľ na akomkoľvek mieste mapy a viete, pokiaľ ste rozumní, tak viete si naletieť z takého uhlu a z takej strany, aby ten váš drop, ktorý tam urobíte, spôsobil čo najväčšie poškodenie, aby to nebolo také, že strelám rakety na niekoho čelne, trafím mu tým pádom čela veži a sa mi to odrazí a mám z toho hovno, možno maximálne oheň. Takže
V tomto tie lietadlovky sú zvláštne, tieto nové lietadlovky nie sú ničím nejaké extra, ako keby oproti tomu, čo už v tej hre je, pretože Midwayu alebo United States chýbajú v základe tej základnej torpeda, on nemá žiadnu, má až tú super torpedovú letku. Igloo chýbajú, chýbajú tie základné vlastne raketová letka, tie bitevníky, čo samozrejme ako v prípade Audacia 8 na 10, samozrejme je to jedna z najsilnejších zbraní proti DD-čkám, ako oni dobre sú aj tie kobercové nálety bombami, ale tie bitevníky sú predsa len akože fakt lepšie. Eagle má bitevníky až samozrejme ako superletku použiteľnú. Teraz naháňal DD-čka, takže ja očakávam strašný prídel Base Expo. Samozrejme navalekované, našupované 1 900 000 zarobeného, tak tu sa nebudeme ani ekonomike baviť. No poďme na tú tabuľku, to sa teším. 3,5 tisíca Base Expo, je to tam. Ja som to včera videl pohraný s tým United States, že tam ja som mal na 3 tisíc a to bolo presne kvôli tomu, že DD-čko som tam zrektil prvé a celé tú šimu, takže bolo to fajn. A ako výsledok na lietadlovku neuveriteľný. Lietadlovke nezvyšili XP, myslím, že Fedo mi písal, že si myslíš, že lietadlovka má plus XP. Nie som si toho vedomý. Je to teoreticky možné, že by 11-kové lietadlovky boli hodnotené konečne expami ako normálne lode, lebo normálne lietadlové lode majú práve znížený príjem expov. Toto vyzerá ale, že ako dostal fakt plný kotol. Je tu vidno, čo porobili. Jedno Yamagiri 17 000, Daring 12 700, Yamagiri ďalšie 3300. Takže ako zahral sa úplne brutálne, DD-čka porektil, fakt ponáhanal veľmi, veľmi pekne, musím povedať. Do toho si ku koncu ešte stihol spraviť aj slušný damage, takže tu není o čom. No a tu máme tie kredity a tuto máme, áno, uveľkovaná lodička, tak tuto vidíte, tuto presne vidíte. Údržba lode 360 000, doplnenie munície, to sú lietadla, ktoré vlastne použijú, to je 142 000. No a vďaka tomu, že má modifikátory, to znamená kamufláž, ktorá zarába kredity, to máš kartografické plus 30%. Základ za hru dostal 737 000 za takúto hru dostal. To je podľa Base Expo a toho, čo spravil. 737 zarobil normálne. Keby tam nemal všetky tieto ostatné veci, tak sa mu od toho dráta týchto pol milióna sa mu od toho dráta aj 200 000 pluse za takúto hru samozrejme. V prípade, že by nemal prémiový účet, tak je tým pádom v mínuse, pokiaľ to dobre vidím, pretože tu by vlastne nezarobil, tu by zarobil 491 a mínus, tá oprava je stále rovnaká, takže keby nemal prémiak, tak samozrejme je v mínuse asi 100 000 kreditov, vďaka prémiaku by bol, alebo koľko tam vychádza, 40 000 kreditov v mínuse by bol bez prémiaku, 100 000 by bol s prémiakom, ale vďaka použitým práve vlajkám a všetkým skill a bazilišek, vyvernáce, všetko to, čo ti dáva vlastne plus kredity, tie sa vyratávajú samozrejme zo základu, to znamená modifikátormi na kamufláži urobil ďalší milión navyše. Takže samozrejme áno, áno, dá sa byť v pluse so superloďami, samozrejme áno, ale musíte to proste ovlajkovať. V tom prípade na tej lodi neprerobíte, samozrejme vyverná skla bazilišek sú najvzácnejšie vlajky v hre, to sú práve tie z tej úplnej spodnej kolonky, takže zase otázka taká, že či chcete tieto vlajky míňať len na hrane so superloďami, pretože väčšinou sa to oplatilo práve dávať na loďky typu Missouri, Musashi a podobne, kde viete, že vám to dokážu robiť 2,5 milióna, 3 milióny kreditov za hru. Takže dá sa samozrejme zárobky fajn, 1 900 000 s lietadlovkou, ako není o čom. A hlavne 3,5 tisíca Base Expo. Pane, vy ste vdova. Fedo, díky moc za poslanie replayu, bolo to úplne super. Úplne super. Myslím, že úplne super doplní aj ten United States, čo som hral včera. Že sa ľudia môžu rovno hneď takto zo štartu zase tak načerstvo pozrieť, ako vyzerá jedna druhá lietadlovka. Takže som rád, že som to mohol takto spraviť, že mi to došlo do mailu. Takže ďakujem ti ešte raz veľmi pekne. Vám ďakujem za pozornosť a my sa počujeme na večer na streame na loďkách. Tak, pa.